odkopol. A pozor, ešte máme loptu. Čo toto bolo za gól? Dobre. A vedieme 0-1. Yes. Áno. Toto bolo nádherné. Wow, pozrite sa na toto. Toto ešte vypíše aj trajektóriu Stevy. Tak takou rýchlosťou. Toto bolo niečo nádherné. Zvýšim ti plat, bracho. Teda čo, na to peniaze nemáme. No ale všeobecne. Super, 0-1 vedieme, teším sa. To ma fakt potešilo a už to len udržať a pokúsiť sa neprehrať, lebo to by bolo fakt trapas, kebyže na prvom hernom videu, hneď je prvé herné video a hneď by som prehral. No to by som neprežila. Zober mu loptu, hej. Zober mu ju, dobre. Dobre, a bežím dopredu. Takto dobre získa loptu.